Dobrý večer. Veľmi rada by som vám to vnímačená pýtala. Som rada, že ste prišli v takom hojnom počte. Je vidieť, že tieto témy sú pre vás zaujímavé. Moje meno je Lucia Lackovičová a som z Centra environmentálnej a etnickej výchovy Žilinca, ktoré robí mnoho inšpiratívnych projektov a jeden z nich sme vám chceli dnes večer predstaviť. Je to projekt Nevyšľapanou cestou. Tento projekt vlastne robíme vďaka finančnej podpore z programu Švajčiarsko-slovenskej spolupráce, ktorý na Slovensku manažuje nadácia Ekopolis. Vítam tu aj pána Štefana Janča z Ekopolisu, ktorý by si niekde mal byť. Tak, ide každú chvíľu. Projekt spolufinancuje aj spoločnosť DM Drogery a Bratislava je aj finančným partnerom Bratislavská vodárenská spoločnosť. O čom tento projekt vlastne je? Projekt je o lokálnej mene, o komunitných záhradách a o mestských včelách. Toto sú tri témy, ktoré sa budeme dnes večer venovať. Začali by sme blokom komunitných záhrad a mestských včiel a potom budeme pokračovať po prestávke lokálnou menou. Bude čas na vaše otázky a odpovede. Takže najprv by som pozvala, predtým ako začneme, pani Staníkovú z mesta Zvolen, ktoré nám poskytlo priestor pre komunitnú záhradu. Som páči, poprosím na pozor pani Staníkovú. Ďakujem pekne. Ctené dámy, vážení páni, dovolte mi, aby som vás čo najsrdečnejšie privítala v našej starej radnici, ktorú sme nedávno rekonštruovali v meste Zvolen. Ja som veľmi rada, že Združenie Žilinca vybralo mesto Zvolen ako jedného z účastníkov tohto projektu, pretože to mesto Zvolen nepoznáte, tak to zistíte, že mesto Zvolen je mesto zelenie, máme veľmi veľa zelenie, sme radi. Rádi bývame v zelenom meste a myslím si, že aj si ho chránime, vysadzujeme. Vidím, že tu máme aj naše zamestnankyne z úradu, mestského úradu, ktoré to majú pod svojím patronátom. Nevyšľapaná cesta je to naozaj taký projekt názov, ktorý možno aj vystihuje ten názov, pretože keď sme hľadali lokalitu, kde by sa táto komunitná záhrada mohla uskutočniť, tak mnohí sme nedúfali, že nájdeme takú lokalitu, aj keď sa teda nakoniec našla, ale myslím si, že tej trpezlivosti realizátorom projektu budem musieť trošku držať palce, pretože je to projekt, ktorý je možná pre obyvateľov niečo nové, ale myslím si, že veľmi zmysluplný projekt. Takže ja som bola oslovená, aby som otvorila túto odbornú prednášku. Takže týmto pádom otváram a želám Živici a ostatným partnerom tohto projektu, aby ten projekt naozaj vyšiel, aby sme sa všetci z neho tešili a aby bol na osoch všetkým obyvateľom mesta Zvolen. Ďakujem pekne. Pani Staníkovej.